očí, karty treba zamýšľať, jedna éra končí, druhá sa začína, menia sa časy, menia sa frázy, neraz sa všetko zmení. Myslím si, že neúspešným ľuďom chýba vôľa, pracovná disciplína a to si myslím, že je to najdôležitejšie. Lebo veľa ľudí má svoj sen alebo má nejakú záľubu a aj sa preto nadchnú krátkodobo, ale väčšinou pri buď nejakom malom neúspechu alebo nejakej prekážke s tým ako prestanú. Takže myslím si, že najdôležitejšia vlastnosť je vôľa a pracovná disciplína. Makať na sebe, lebo keď máš dosiahnuť nejaký úspech, tak to vyžaduje, aby si sa svojmu snu venoval vo svojom voľnom čase. A väčšina týchto ľudí radšej ostáva v tej takej pohodlnej zóne, že odrobia si to, čo majú a ten voľný čas sú byť naozaj voľný, čiže sa zabávajú. Vlastne úspech je keby cesta cez všetky tie pády, prekážky, neúspechy, čiže to je vlastnosť v podstate víťaza, že sa nevzdáva. No a vieš, je ťažké aj bojovať s niekým, kto sa ti nikdy nevzdá. Takže v podstate kto zotrvá, tí vyhrajú. Inak v tomto si myslím, že veľa ľudí, alebo často sa hovorí, že kto má na čo talent alebo niečo, ale talent je sotva 5% toho všetkého, lebo keď proste ti k tomu talentu chýba drina, tak nedosiahneš vôbec nič. A môže byť niekto, kto si ani nemyslí v tejto chvíli o sebe, že má talent na niečo, ale začne to proste robiť svedomite, vytrvalo, krok za krokom, dochádzať na všetko, že čo má, ako má. To je jedno v akej oblasti, že či je to hudba, šport, proste umenie nejaké, alebo ja neviem, hocičo. A keď to bude svedomite stále robiť a krok za krokom, tak jedného dňa môže byť ďaleko úspešnejší, než ten, kto sa narodil s nejakým obrovským talentom, ale nikdy preto nič nespravil. Najväčšou motiváciou bolo a je pre mňa všetci, čo o mne pochybujú. To je moja najväčšia motivácia, lebo mám o tom aj skladbu, ktorá sa volá Čierny kôň, pretože to je moja mentalita, byť čierny kôň toho závodu. To je ten, na ktorého nikto nedá peniaze, nikto nevsadí, ale nakoniec vyhrá závod. A vzory sú pre mňa všetci, čo niečo robia, je jedno proste v akej oblasti a dávajú do toho všetko a dosahujú nejaký výsledok. Je to pre mňa, vždy keď stretnem takéhoto človeka, tak si poviem, že klobúk dole, pretože tento človek je taký, tomu hovorím, že autista, že má svoj svet a proste obetuje mu všetko, čiže vždy s takýmto človekom si mám strašne veľa čo povedať. Každá moja skúsenosť, či bola dobrá alebo zlá, ma spravila tým, kým som. Čiže čas by som nikdy nevrátil, nechcel by som sa vrátiť, ak niekto povie, že keď som mal 15, 17, 18 alebo 25, že to bolo moje najlepšie obdobie života. Nikdy by som takéto niečo nechcel, pretože to najlepšie vlastne zažívam teraz a všetko to, čo bolo predtým, vlastne viedlo k tomuto momentu. No a čo mi to dalo? Ja mám napríklad aj takú vetu, že najviac ma možno naučila práve bolesť v živote. Práve tie pády alebo chvíle, keď som cítil nejakú nespravodlivosť, že, ja neviem, že som sa cítil, že toto som si zaslúžil možno ja, alebo ja neviem. Tak tieto všetky skúsenosti ťa posúvajú a môžu byť vždy iba tvoje plus. A zásady, aké mám, vysadil som zo svojho života alkohol, cigarety a podobné veci, čiže som non-stop triezvy a povedal som si, že moje drogy budú niečo iné a moja droga je vlastne neustále sa zlepšovať a makať na sebe po každej stránke. Proste pevná vôľa, všetko z dola. Choď za tým, čomu veríš a nemôže ti to nevísť. Pretože keď spravíš všetko pre svoj sen, s tým, že máš dostatočnú mieru aj seba kritiky a vlastne rozlúskneš to, že v čom spočíva byť dobrý v tom tvojom sne a pôjdeš postupne krok za krokom za tým, tak nemôže ti to nevísť. Aj keby boli všetci proti tebe, aj keby narazíš na milión problémov,
nemôže ti to nevýsť. Čiže treba si ísť svoje a za svojím snom.